A teda povedzte mi ešte, čo dnes zahráte? Povedz mi ty, moja milá, Severný vítr a ten Zbyňovský háj. Takže ten Zbyňovský háj, takže ostaneme aj v tematike. No a ešte by ma zaujímalo, že čo je toto chlpaté, prosím ťa, čo ty máš v ruke? Bakuľa. Bakuľa? No. Na čo sa to používa? Na kotol. Na kotol? No tak počkaj, ja vôbec neviem, o čom ty teraz rozprávaš. Ako sa volá tento hudobný nástroj? Bubon. Bubon? A ktoré z toho je ten kotol? Spodná časť. Spodná časť, dobre, takže som sa niečo naučila a teda tá bakuľa je na to. No skús to raz, ako to? Wow. Ty, a nebojíš sa ty hrať na takomto hudobnom nástroji? Odplašíš všetky baby, nie? Nie. Dobre. Tak počkáme. My sme pripravení. Dobre, tak chlapci, nech sa páči. Thank you.
Malí, ale šikovní chlapci z muziky spod Žibridu. Opatrne hlavne, kde máme toho šarmantného asistenta.